Zdravím vás ľudia v dnešnom videjku, dnes si ukážeme trik, ktorý je strašne, ale že naozaj strašne efektívny. Ale v tomto videjku vám na tento trik neukážem tutoriál, ale verím tomu, že raz ten tutoriál natočím, takže poďme sa na to pozrieť. Na tento trik budete potrebovať balíček žolíkových kariet, ktoré nie sú nijako uložené, čiže sú dobre pomiešané, ako sami môžete vidieť, hej. A jednu špeciálnu kartu, ktorá vyzerá nejako takto, čiže z druhej strany to uvidíte o chvíľku. A už len diváka, ktorého ja nemám, čiže všetko budem musieť robiť sám. Čiže sa budem správať aj ako kúzelník, aj ako divák, ale nevadí. Vyzvem diváka, čiže seba, a jej povedal hociaké číslo od 1 do 50. Naozaj nezáleží na tom, aké je to. Povie si napríklad 13. Hej, 13. A potom ho vyzvem, aby túto kartu vložil hoci kde, ale naozaj, že hoci kde do balíčka. Vloží ju napríklad sem, hej. Je to naozaj jedno, aj aké číslo, aj kde ju vloží. Čiže 13, to si treba zapamätať, a vložil ju sem. Medzi tieto dve karty. Mohol ju vložiť sem, hoci kde ju proste mohol vložiť, ale vložil ju medzi tieto dve karty, hej, hoci kde ju naozaj mohol vložiť. Tu sú tie dve karty. A teraz vyzvem diváka, že ak chce, môže karty vymeniť. Povie, že áno, tak ich vymení. A teraz zazhalíme, čo je tu. Je tu karta, na ktorej je napísané číslo a znak, hej? Číslo a znak. Takto to bolo. Čiže táto karta bude predstavovať číslo a táto znak. Odhalíme, aké sú tu karty. Trojka srdcová a šestka listová. Toto má byť číslo, čiže trojka, a tu má byť znak, čiže listová. Čiže diváková karta teraz bude trojka listová. A jeho číslo, ktoré na začiatku povedal, bolo 13. Čiže ideme na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 a 13. karta musí byť trojka listová. Takže to by bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, nerobte nič. Budem rád, ak mi dáte odber. A dúfam teda, že raz tutoriál na toto skvelé kúzlo natočím. Čiže len treba veriť. Majte sa pekne a zatiaľ dovidenia.